Teraz sa poďme pozrieť na ďalší typ pleti, o ktorej sme ešte nehovorili. Asi myslíš masnú pleť. Presne tak. Je to v podstate opozit oproti tej suchej. Kde tu bol nedostatok tukov, naopak pri tej masnej pleti je tých tukov až nadbytok. Netýka sa to len tváre, aj keď na tej tvári je to najviditeľnejšie, to znamená, sme mastní, príliš sa leskneme a samozrejme mastia sa nám aj vlasy. Existuje oblasť zvýšenej aktivity mazových žliaz, ktorá začína na hrudníku a smeruje smerom hore. Takže aj tieto oblasti vykazujú takéto známky, podobne ako tvár, aj keď na tej tvári je to najviditeľnejšie. Táto tvár veľmi často trpí napríklad aknóznymi prejavmi. Tie pory napríklad buď už lokalizované na nose alebo na brade sú veľmi rozšírené, čo pri suchej pokožke nie je viditeľné. Takáto pokožka určite vyžaduje možno aj viacej toho peelingu, ale ty sa k tomu určite dostaneš sama. A tu by som si už potom vyhranil viacej priestoru aj na tie doplnky znútra, pretože tú nadprodukciu mazu viem už veľmi účinne ovplyvňovať nielen správne zvolenou kozmetikou, ale predovšetkým tými doplnkami, ktoré majú vplyv na tvorbu mazu a hlavne jeho zloženie. Málo ľudí si uvedomuje, že nielen, že je toho mazu veľa, tým, ako žijeme, ako vedieme životosprávu, aký máme jedálniček, aj to zloženie mazu môže dokonca voči vlastnej pokožke pôsobiť dráživo. Tým, ak užívame správne doplnky, my nepriamo toto zloženie mazu vieme ovplyvniť. Takže ten vlastný maz pôsobí dráživo na tú pokožku oveľa, oveľa menej. A je to pomerne jednoduché. Znova stačí len zo pár kapsul, len to musia byť správne vybrané doplnky. A konkrétne, samozrejme, sú to super omegy. Opäť by som tam nechal tú aloe veru a ešte by som pridal nejaké produkty, ktoré obsahujú napríklad vitamíny skupiny B a zinok. Takým je napríklad Cistus incanus v kapsulovej forme. Tých produktov bohatých na Bčka máme samozrejme viacej. Môže to byť Vitaactive, môže to byť Mindmaster. A treba zohľadniť vek toho klienta, respektíve klientky. Ak toto nie je, povedzme, skupina trošku vyššia, treba si uvedomiť, moja manželka sa ma to veľmi často pýta, kedy z akné to akné prestane šarapatiť, no ono neprestane šarapatiť nikdy. To znamená, nejaká tá vyrážka sa môže objaviť, povedzme, aj u ženy, ktorá je v zralom veku, má viacej ako 50 rokov, samozrejme tie prejavy už nie sú také intenzívne ako v mladosti, ale nejaké tie vyrážky sa predsa len stále objavujú. Myslím si, že problém vizáže takejto pleti trápi hlavne mladé ženy, ktoré sú v tom dospievajúcom veku. Ale potešme, Tomáš, prosím, aj majiteľky tejto pleti, aké má ona výhody tým, že je masná? Tu by som skôr potešil majiteľov tejto pleti, lebo kým sme hovorili o tom, že suchá pokožka je častejší problém žien, zase masná pokožka je častejší problém mužov. A môžu za to hormóny. Áno, ale aj tie ženy, ktoré majú masnú pleť, dnes majú 17 až 20, tak aby sa na čo mali tešiť. V čom je, prosím, výhoda? Ty vieš, čo chcem počuť. Chceš počuť to, že tie prejavy starnutia sú menej viditeľné a samozrejme prichádza to neskôr. Áno, tá pleť je odolnejšia, to znamená, že musí proste tento benefit priniesť. Už sme to spomínali, budeme to spomínať samozrejme viackrát. Skutočne pokožka, ktorá je masná, tie prejavy starnutia sa na nej objavujú neskôr. A typicky napríklad, keď som hovoril o mužoch, ten rozdiel v hrúbke a v masnote u mužov je evidentný. My muži stárneme trošku neskôr, ale už keď začneme stárnuť, tak tie vrásky sú zase hlbšie v porovnaní so ženami. Tak je to 1:1. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako sa o takúto pleť starať. Ako si tu už spomínal, aj ja to veľmi často takto prezentujem, že alfa omega u masnej pleti je správne čistenie a oproti suchej pleti, kde potrebujeme tuky dodať, tu budeme hľadať také portfólium produktov, kde tých tukov bude čo najmenej. Nech sa páči, reaguje. Upozorím, pretože to vidím napríklad u našich mladých pacientok, ktoré majú takú mylnú predstavu, že keď mám tú pleť masnú, tak ju musím odmasťovať veľmi intenzívne. A to je veľká chyba. Naopak, čím viacej tú pokožku budem odmasťovať napríklad nevhodne zvolenými prípravkami, napríklad s obsahom alkoholu, tým tá pleť bude
akoby viac masná. Čím častejšie si tie vlasy budem umývať, napríklad nie zriedkavé niekoľkokrát denne, tým sa mi budú masnieť viac a viac. Takže je to veľmi mylná predstava. Naopak, znova je to o určitej striedmosti, ale správne zvolenými produktami, ale s mierou. Nerobí to prehnanie jednoducho. Ďakujem. To bol správny komentár, pretože tento názor bol veľmi populárny, že čím viac alkoholu, tým krajšia pleť. Keď sme my boli veľmi mladúčky, mali sme takých 15 až 20 dnes. Ja si myslím, že už tá osveta je výrazne intenzívnejšia a ľudia vedia, že alkohol nevysušuje len pri užití zvnútra, ale rovnako pôsobí aj na našu pleť. A keďže ja si z jedného semináru pamätám tvoj príklad o veľkej potrebe tej hydratácie v pleti, ja si ho tu dovolím spomenúť. Neviem, či si na to budeš spomínať, ale vo mne to zanechalo veľmi silnú stopu a dnes je to jeden z mojich veľmi silných argumentov, ktorými dokážem získať pozornosť tých ľudí, keď chcem, aby fakt tie pleťové vody a hydratačné produkty používali. Pamätáš sa, aký to bol tvoj tip? Určite by som sa mal teraz tváriť, že si pamätám. Za tých 20 rokov tých seminárov bolo toľko, že na detaily už asi nie, ale chcem povedať, že ten alkohol, ktorý si spomenal, na pokožku nepatrí. Skutočne skôr tak príležitostne znútra, ale rozhodne nie na kožu. Ale možno mi pripomenieš to, čo som kedysi hovoril. Dobre, ja ti ho pripomeniem. Ty si nám tak krásne vysvetľoval anti-aging na zrelom jablku. Zrelé jablko, keď otrhneme zo stromu, tak je svieže, červené, krásne, plné. A za to môže v prvom rade voda. My keď ho budeme skladovať, a to isté jablko, ktoré sme v septembri otrhli, by sme chceli, dajme tomu, skonzumovať na jar, tak evidentne sa bude tou formou líšiť. A tam je krásne uvedomenie, a to je častokrát aj mylná predstava tých žien, že keď je to suché, mastím a dodávam strašne veľa tukov. To jablko, keď budeme mastiť a mu pridáme tuky, my z neho nevytvoríme ten nádherný objem, tam chýba voda. A to je moment, ktorý je aj takou výbornou strategickou predajnou pomôckou, pretože tam sa vytvorí ten aha moment u tej zákazničky a začne tú vodu používať. Pretože zmyslom toho nášho servisu je, aby zákazník si nekúpil jeden produkt, ale aby naozaj vyriešil svoj problém raz a navždy. A to je správne zvolenou takouto šírkou sortimentu, ktorý je práve určený pre jeho pleť. Takže už nenapínajme tie dámy s masnou pleťou. Poďme sa na to pozrieť zase, ktoré produkty by sme zvolili. Čiže zopakujeme si pravidlo. Veľa hydratácie, poriadne čistenie a málo tuku. Takže v tomto prípade bude čistenie predstavovať určite radšej čistiacu penu alebo umývaciu emúziu z aloe vera. Potom môžeme ponúknuť buď čistiacu vodu, naše tonikum, alebo výbornou alternatívou je aj sprej prvej pomoci, o ktorom ešte budeme hovoriť. No a keď hovoríme o tom čistení, tak tam určite ráno, večer poriadne vyčistiť tú pleť, ideálne použiť aj technológiu Zeitguard. Ak budeme hovoriť o peelingu, aby sa nám neupchávali pory, tak tam sme to doporučovali 2-krát týždenne a krémy zvolíme ľahúčke, hydratačné. Takže očné okolie určite neutrpí u masnej pleti, keď jej ponúkneme očný krém. Nočný krém môžeme nechať ten, ktorý máme, ale ak je napríklad T-zóna výrazne masná, tak ho aplikujte, dámy, iba na líčka. A ako denný krém doporučujem vtedy zmeniť ten náš hydratačný multiaktívny krém za krémový gel. Ten je veľmi zaujímavý, hlavne pre vás, lebo obsahuje minimálny podiel tuku. Nebudete riskovať, že tá pleť sa bude lesknúť. A ponúknem obrovskú hydratáciu a výživu. No a z masiek, keďže hovoríme o intenzívnom a dôležitom čistení, tak určite bublinková maska. No a pokiaľ ste už dámy vo vyššom veku a máte masnú pleť, tak ak zistíte, že dajme tomu po 40-ke už tie líčka by potrebovali aj trošičku viac krému, kľudne na tieto partie zvolte masku krémovú, na T-zónu môžete využiť detoxikačnú masku.
Môžem preložiť jeden typ aj ja. Nech sa páči. Videl som to vo filmoch, ale no vo svojom okolí. Áno. Existujú tzv. Núdzové riešenia, keď veľmi rýchlo potrebujem niečo vyriešiť. Nie každý z nás chodí do televízneho štúdia, ale dajme tomu, že by si na takéto natáčanie išla a trpíš tou masnou pleťou. Rozhodne si zo sebou zober vlhčené obrúsky. Je to veľmi rýchly recept, ako sa odsať a samozrejme na tú krátku dobu to vydrží. Nie je to riešenie dlhodobé, ale je veľmi praktické. Výborne. Takže o doplnkoch sme už hovorili, o tých teda rozprávať nebudeme. Majitelia masnej pleti vedia, čo so svojou pokožkou. No a teraz sa poďme posunúť k ďalšiemu typu pleti. A to je téma, ktorá dneska aj médiami, aj medzi nami ľuďmi intenzívne rezonuje. My sa nachádzame v dnes dobe, ktorá je typická tým, že chceme zastaviť starnutie. Chceme vyzerať neustále mladý, svieži a fit. A čo vyzerá dobre, je atraktívne, to sa lepšie predáva a preto sú ochotní ľudia urobiť veľmi veľa.